Ďakujem. Ďakujem vám všetkým. Takže musím povedať, že vždy som bol prievidským chlapcom, alebo teda mužom z Prievidze, to aj keď som z Prievidze v 19 rokoch priklikol vtáčky do Betel, do Bratislavy a potom do ďalšieho sveta. Vždy toto miesto a mesto a okolie mi bolo najbližšie. Ako ste aj spomenuli v mojom takom životnom osude, na začiatku to narodenie je v meste Handlova, oni si mi tak tiež troška prisvojujú, ale bolo to mojich prvých 5 dní. Tam bola pôrodnica, potom bola postavená nemocnica v Bojnici, moja sestra a môj brat, ktorí tiež patria do tohto spoločenstva, sa už narodili tam. Ale myslím, že aj tomu sme radi, že Prievidžania to pripustia. My tu žijeme v tom prostredí, ako som to aj vždy chápal, kde patrí aj Handlova, aj Nováky, aj Bojnice. Preto Hornonitrianske údolie je také krásne, obkolesené tými miernymi kopčekmi, lebo nemusia to byť ani vysoké Tatry. A ten priestor bol pre mňa vždy vzácny, keď som už potom počas mojich štúdií aj neskôršie prichádzal domov. Naozaj sú to tie veže dvoch kostolov a potom tiež Bojnice a tak z toho údolia, ako vychádzal vlak, som si vždy tak povedal, áno, už som doma. Hovorí sa, že tých prvých 5-6 rokov pre dieťa je podstatné, keď vyrastá vo svojej rodine. Ale pre mňa a isté aj pre nás ostatní, aj od ďalších roky, do 19. roku mojho života, boli podstatné, lebo som vyrastal v Prievidzi, to dobre poznám. Trochu sa som ešte zažil aj kusok tej starej Prievidze, aj s tými uličkami ešte pri Jaricickom kostole. To všetko už je taká len spomienka, možno na obrázku, keď pozerám, ktoré tu máte. Prievidza sa stala novým mestom, novými sídliskami. Keď sme sa ako chlapci ešte hrávali pri rieke Nitre, tak už tam zapotôčky už a ďalšie veľké centra. Pre mňa, keď prídem, vždy je to aj také objavovanie, ako ten život pokračuje ďalej, ako sa rozvíja, ako sa rozvíjajú ľudia. Rozmýšľal som, čo pre mňa znamená Prievidza. Tých 19 rokov môjho života, tých, ktorý som tu strávil naozaj na základnom štúdiu, gymnaziálnom štúdiu. Ako chlapec som strašne miloval čítať, až možno až prehnane. Potom som niekedy zanedbával učenie, lebo som si vždy z knižnice, ktorá bola v Dome kultúry na tej našej ulici, donesol aj 10-15 kníh. Vždy som miloval a bol som vždy zvedavý, čo sa udialo v tom celom svete okolo. Tak som niekedy aj tak dúfal, že hádam sa mi podarí poznať ten svet, ktorý je aj okolo Prievidze. A ten sen sa mi splnil. Mal som možnosť už v roku 1990 odísť nielen do Ríma, ale poznať aj okolité krajiny. Keď tak spomeniem ja, ako sme s chlapcami v gymnáziu rozprávali, že vycestovať, poznať iný svet, či to vôbec niekedy bude možné, stalo sa. Ale vždy som cítil sám, že toto je miesto, z ktorého pochádzam. Myslím, že to je veľmi dôležité aj pre všetko to, čo som v živote nejako tak dosiahol, pripomínať si stále, odkiaľ sme, kde sú tí naši priatelia, tí základní priatelia, ktorí priateľmi zostali aj v tejto chvíli, za to som vám naozaj vďačný, lebo nie každý zostal mojim priateľom. Je to o to cennejšie pre mňa, lebo ja sa necítim byť len čestným občanom Prievidze, ja som občanom Prievidze. A si to potvrdili a zosilili tým čestným občianstvom, je to len znak, že Prievidzi sú stále tí, ktorí si ma pamätajú, možno z malého chlapca, ako som rástol a vedia, kto som. Že som sa nezmenil vtedy. Ani tým, ako som vystúpil po tých schodíkoch života a vysoko musím povedať, som nikdy nebol nikto iný ako ten, ktorý pochádza z tohto krásneho prostredia. A keď som tak teda rozmýšľal nad tým, čo je Prievidza, aký sme tu my ako ľudia, viete, že Prievidza má taký burlivý vývoj vlastne po vojne, ako sa začal rozvíjať celý ten priemysel, celý ten región. Nakoniec moji rodičia prišli vlastne do Prievidze pred mojim narodením. Oni
pochádzajú nie tak ďaleko, a to je tiež pre mňa milý kraj, o Topolčiansko, práve Partizánske, Topolčany. Otec pochádza z Chynorian, meno Bezák, tam patrilo, ale prišli sem, pretože Prievidza sa stala okresným mestom, začala sa rozvíjať a oni tu našli svoje možnosti. Môj otec pracoval tu nedaleko, to bola štátna banka Československá v tom čase. My sme ako malé deti tam ešte chodívali na Mikuláša. Takže pre mňa celé to prostredie, aj to vnútorné prievidzské prostredie je veľmi blízke. A keď som všetko študoval na gymnáziu a postupne vo mne narastala tá túžba, ona nebola hneď, že ako malý chlapec, ale postupne narastala, hlavne v tom čase už v 16-17 rokoch aj narastla, tak ako sa spojila vo mne tá túžba stať sa kňazom. Viete, že toto prostredie chcelo byť tu keby tak nejak ideologicky určené, lebo tu je už, tu už vyrastajú noví ľudia, tu sú baníci, pravda, tu je ťažký priemysel, tu je nový človek, človek práce. A zrazu sa jeden chlapec, 19-ročný, prihlásil na teológiu. Tak keď sa zhora usmiali, že niekedy tak by sme chceli niečo, alebo by sme si mysleli, čo vymyslíme, ale je to aj pre mňa také pekné, že v tom prostredí som predsa len vždy našiel aj ľudí, ktorí mi prijali, ktorí mi boli blízki, ktorí si nepodláhli len nejaké ideológii, ale mali svoje vlastné zmýšľanie. Pripomínam si práve mojich profesorov, ktorí sa aj v tej ťažkej situácii, ako pedagógovia vedeli byť v tej dobe, tak mi tak potichu prijali. Len sa držte, len sa drž, Robert, neboj sa, všetko bude dobre, aj pri maturitách. A fakt je, že aj dnes si na to musím s úsmevom spomenúť, ako sa potešili, že jeden teda z ich študentov sa dostal na teologickú fakultu, čo bolo veľmi vzácne. Nakoniec v Prievidzi cez dlhé 10 ročia nebol taký študent. A potom sa tak nejak otvorili dvere, lebo aj po mne prišli ďalší, takže tá oblasť Prievidzka má v sebe aj tie duchovné povolania, to je cenné. Nebolo by dobre, keby ľudia žili len tými materiálnymi snahami, viete sami, že keď človek začne žiť aj tomu duchovnému, tedy to materiálne dostáva zmysel. Verím tomu, že som takým požehnaním Prievidze v tomto zmysle slova aj všetci tí, ktorí do tohto prostredia naozaj ťažkej práce, lebo darmo rast to baníctvo, chemický priemysel, aj všetko to, čo sa tu budovalo, tu stále je, ale stále sú aj ľudia, ktorí hľadajú zmysel svojho bytia, zmysel svojej práce a svojej existencie. Toto je pre mňa Prievidza, z toho som vyšiel ako taký vnútorný zápas tiež. O to, čo je dobre, ako treba žiť, duchovné, materiálne, tak som to nejako aj cítil, lebo som počul takú výčitku v tom čase, keď som mal ísť na teológiu, že ruším ten plán, že ho kazím. My chceme to mesto budovať ináč, hovorí cirkevný tajomník, ktorý tu vtedy bol. Už ja neviem ani, čo sú cirkevní tajomníci dnes. A ja som nebol z toho smutný, ma naopak rád, že vidíte, aký sme tu my úžasní ľudia, ako máme aj iné zmýšľanie. A to by taký bol môj odkaz, aby ste si zachovali tú slobodu myslenia. Aby ste si zachovali takú akúsi vnútornú odvahu tiež kráčať aj inými cestami, ako tie, ktoré mnohorázy chce niekto iný určiť, keby tak z vrchu. Ja netvrdím, že to má byť nejaký vzdor, ani v mojom prípade. Všetko to, čo sa žije, je skorej taký smútok, že by som chcel, aby ten svet bol krajší. Pretože ak som aj odišiel z Prievidze, opustil som nie preto, že by som tu nevedel žiť. Koľko mojich priateľov, teda spolužiakov, spolužiačok tu ostalo, má tu svoju rodinu. Ale chcel som troška vidieť, ako sa dá žiť aj v inom svete a to potom priniesť na Slovensko a tým aj do Prievidze. Lebo verím tomu, že mnohými s tými myšlienkami, ktoré som chcel ponúknuť v Trnave a v Trnavskom kraji, by som oslovil aj nás, Prievidzu a náš kraj. Ak si to všimli, som tomu rád, lebo boli to krátke 3 roky. Pre mňa krátke 3 roky. A troška musím aj s úsmevom povedať, že hádam tak na konci života sa dáva potom to čestné občianstvo. Ja by som ešte nechcel byť na konci života. Ja sa cítim ešte, no nehovorím, že... Chápem ani nejako také odovzdanie, také odmeny už starnúcemu Robertovi Bezákovi, ale skôr také pozbudenie, že aby som teda vytrval, lebo tá cesta je pre mňa teraz taká, že neviem zatiaľ, akým smerom môžem kráčať. Viete sami, že vlastne by som mal opustiť Slovensko, áno, k tomu smerujem, ale verím sa k nemu zase raz vrátim. Zase obohatím nejakou skúsenosťou, ktorá je veľmi náročná, lebo skúsenosť práve toho zostupu a takého toho života základného, ktorý mnohí ľudia žijú,
z tej samotnej podstaty, tá sa nedá vyčítať z knih. Bolo mi umožnené vystúpiť ľudsky veľmi vysoko. Iste, tých arcibiskupov, cirkvi, ale aj v krajine, spoločnosti je veľa. To som si uvedomil, keď som aj chodil po iných krajinách, ako sa ku mne správali, ako ma vítali v najvyšších miestach. Nielen náboženský, ale aj civilný. A teraz som taký, vy ste nikdy nepovedali, a som vám vďačný, že som emeritný arcibiskup, tak ja sa necítim byť dôchodca. Arcibiskup, ktorý už na penzii, ktorý už to svoje za 3 roky stihol spraviť. Nestihol som. Len som sa pripravil, nastavil som už tie myšlienky. A tak ako keď som teda tým rýchlikom vtáčník, neviem, ak sa teraz volá, asi stále sa volá vtáčník, pravda, ako som vycestoval do sveta, tak teraz tiež tak nejako odlietam nejakým iným rýchlikom, takým nebeským, aby som sa, verím tomu, raz zasa vrátil sem medzi nás, medzi vás. Aby som cítil, že to, čo žijem, že žijeme spolu. Ako mi raz istý pán povedal, a to ma potešilo po všetkom tom trápení, ktoré prežívam ja istá aj s mojimi rodičmi a blízkymi, lebo kto už lepšie žije a viacej žije svojho syna, ak nie otec s mamou. Ako mi hovorí, viete, pán arcibiskup, vydržte. Vy ste pre nás dopingom, že treba o spravodlivosť bojovať. A to vyjadrenie, lebo doping je niečo, čo byť aj nemusí, alebo môže. Záleží naozaj, či človek dá tú posilu, príjme a potom sa aj on snaží ísť tou cestou hľadania dôstojnosti človeka, pravdy, spravodlivosti, blízkosti a lásky. Ja verím, pani primátorka, tiež, že toto mesto chcete spoločne budovať ako mesto, ktoré je vybudované pre ľudí. Mesto, kde sa dá žiť, mesto, kde ľudia hľadajú k sebe cesty, mesto, kde vedia urobiť kompromisy, mesto, kde nakoniec pochopia, že sú si blízky, že sú Prievidžania, že to je veľká výzva. Nejakým spôsobom, som tak povedal troška aj ako arcibiskup, Boh nás sem vložil. Je to nie fatálne, ale je to ponuka k tomu, aby sme využili tento krásny priestor, ktorý tu je, toto krásne údolie cez Maguru, Kľak, všetky tie kopce dookola, ktoré aj pre mňa boli také blízke, tak ak som sa chodil lyžovať.